Nazdar, to som zase ja, ale toto nie je klasický vlog. Ideme cestou zo školy a rozhodol som sa, že niektorým z vás moje meno vadilo. Tak sa presúvame na kanál mr.trollo. Je to nový kanál, jeho meno vám zanechám v popisku tohto videa tu dole. Nie tam dole, hore. Je tu so mnou kamarát Matúš. Bol to tiež youtuber, neviem čo ešte je. Založíme nový kanál, keď budem starší. Máme tam nové meno. Takže ideme práve zo školy. A inak, tá súťaž, čo bola na mojom starom kanále, stále platí. Taká. Za 20 odberov urobím challenge, ktorý vyberiete. A žiadne uchyliny. Varujem. Dáme Škoricovi spolu aj bez toho. Ešte ja. Niektorí odoberáte možno Jackyho. Chceme spraviť... SK 317, alebo 378. Chceme spraviť Sladovkej challenge. Kúpime si 2 sladké sirupy. Kto ho jak prvý vypije... Počkaj, a zarobený z vodu? Ne, sirup. Kto ho prvý vypije, ten si dá na ruku šláhačku a dá facku z tú šláhačku tomu toto. Ten skoro vypil. To bude taký troška divný challenge, lebo pol liter piva ešte piť nemôžeme. Ináč, mohli by sme aj spolu natočiť. No, možno budeme točiť aj tuto s Matúšom. Ale proste chcel som iba to, že bude to isté jak náš kanál. To náš Juhas, len teraz budeme točiť to isté. Rozhodne budeme točiť cez Fraps, keď sa na to niekto pýta, a cez... Čakajte chvíľku. Budeme točiť cez Fraps a Pinnacle Studio 16. Pokiaľ by ste chceli tiež začínať jak youtuber. Cez Fraps a Pinnacle Studio. Takže robím tiež kameramana na jednom kanále Lulu a Tana. No do spolužačky, aby ste vedeli. Dislike. Kde je Lulu a Tana, Tania a Lucia? Čo? To fakt? Majú nejaké videá? Ešte ne. Dislike! Lulu a Tana? Dislike! Jednoznačne, tá Tania, to je také veľké, jak žirafa a špatná. A tá Lucia má vlastne jak ježibaba. Dobre, takže chcel som to Dislike. Takže môj nový kanál budete mať tam dole v popisku videa. Ale nie tam dole na betóne, ale pod tým videom. Takže a tí, čo chcete byť youtuberom, hovorím vám, prvé natočte nejaký vlog, nech si vás pár ľudí všimne a potom začnete točiť hry. Najlepší program na točenie je Fraps a nadávanie textu a takých holovín a muziky je Pinnacle Studio 16. Možno budem robiť ešte tutoriály na automatické veci v Minecrafte, ale tešte sa, budeme natáčať hororovku Five Nights at the Freddy. Bude to asi 25 videová séria, video 40 minút. Tak sa tešte. Čau, do trolenia.